Veľké dejiny sú plné malých príbehov, na ktoré sa často zabúda. Poznáme hlavné postavy, doslova hlavných hrdinov zlomových situácií, ale už menej alebo vôbec nepoznáme príbehy ich najbližších. Pri príležitosti 80. výročia Slovenského národného povstania sme sa rozhodli niektoré z týchto príbehov zmapovať. Jednou z dôležitých postav SNP bol vtedajší guvernér Národnej banky Imrich Karvaš. On spolu so svojimi spolupracovníkmi vymysleli plán, ako na budúce povstalecké územie previesť zásoby potravín, paliva, zdravotníckeho materiálu, rôzneho iného materiálu a samozrejme peniaze. Ako sa toto jeho odvážne a statočné konanie odrazilo na ňom a na jeho rodine? S manželkou mali 3 deti. Nám dnes do štúdia 24 podcastu prišla porozprávať jeho vnúčka Ľubica Karvašová. Moje meno je Veronika Homolová-Toltová, som editorkou Joj History. Pani Karvašová, vítajte u nás. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Váš starý otec bol veľmi zjednodušene povedané tým, alebo je označovaný za toho, kto financoval Slovenské národné povstanie, kto vlastne pomohol jednak tými presunmi tých peňazí a všetkého toho potrebného materiálu, aby vôbec malo šancu sa udržať dlhšie ako nejakých pár dní. A kedy ste vy vlastne začali vnímať jeho príbeh nielen ako teda toto je môj starý otec, ale toto je môj starý otec, ktorý niečo takéto mal odvahu urobiť? Tak tie prvé také postrehy toho, že bol nejakou významnejšou osobnosťou, som získala v rodine, samozrejme. A bol možno taký paradox počas môjho štúdia na 8-ročnom gymnáziu alebo aj na strednej škole, kedy sme sa učili o dejinách Slovenska, učili sme sa aj o Slovenskom národnom povstaní v skratke. A taký ten veľký kontrast medzi tým, že v škole naozaj o ňom nepadlo ani slovo, a takmer nikto ho nepoznal, takmer nikto ho nespomenul. A v rodine to bolo presne naopak. Takže bolo to pre mňa také obdobie, kde som hľadala vlastne ten jeho, tú jeho hodnotu alebo ten jeho význam. A pýtala som sa aj sama seba, že či to je rodina, ktorá preceňuje jeho nejaký prínos k tomu, že Slovensko počas druhej svetovej vojny a teda k jej koncu sa postavilo nakoniec na správnu stranu dejín práve vďaka Slovenskému národnému povstaniu na stranu slobody, demokracie a porazenia fašistického režimu. Takže bolo to také obdobie bádania a skúmania, že aká je tá pravda. A potom už na vysokej škole študovala som na Ekonomickej univerzite v Bratislave, ktorú teda starý otec tiež spolu zakladal v roku 1940. Takže tam už to povedomie bolo trošku väčšie a už som sa stretávala s profesormi, ktorí ho vnímali ako veľkú kapacitu práve cez jeho, ale skôr odbornosť v oblasti národného hospodárstva ako ekonóma odborníka, naozaj niekoho európskeho významu z tohto pohľadu v prvej polovici 20. storočia. Menej z pohľadu takej tej možno morálnej autority alebo niekoho, kto naozaj zastával nejaké veľmi silné hodnoty počas celého svojho života. Takže tak postupne sa mi vlastne skladal ten jeho obraz a samozrejme aj nejakým takým vlastným samoštúdiom. Jeden z jeho synov, vlastne Milan, napísal aj knižku a môj otec Imrich Karvaš, tu som niekoľkokrát prečítala. Čítala som aj niektoré jeho odborné práce ako základy hospodárskej vedy práve na univerzite. To bola tá jeho taká odborná stránka. Ale chodila som aj na rôzne miesta po Európe, kde teda boli nejaké stopy z jeho života a snažila som sa rozprávať s ľuďmi alebo s rodinami ľudí, ktorí ho stretli alebo zažili. Takže chcela som mať naozaj taký, že férový, objektívny pohľad na jeho život a dúfam, že sa mi to podarilo. Váš otec je vlastne najmladší syn Imricha Karvaša, on sa narodil v roku 1943, čiže tie naozaj vypäté situácie prežil ako veľmi malé dieťa. Keď hovoríme teda o tom 45. a 46. roku následne po vojne, ako si on spomína na otca, alebo čo vám napadne, keď sa teda povie, že ako váš otec hodnotil, alebo teda spomína na svojho otca, na vášho starého otca? Tak aj tým, že sa narodil v 43., tak to bolo naozaj tesne to obdobie, kedy už starý otec vlastne bol prenasledovaný v podstate fašistickým režimom. Bol odvedený aj neskôr v 44. vlastne
do Nemecka, do koncentračných táborov, dostal sa do Flossenburgu, aj do Dachau a v podstate boli obdobia, kedy o ňom nevedela rodina vôbec nič, že kde je a či žije. Takže vnímam, že môj otec, tým, že najmladší, ale ten rozdiel vekový vlastne medzi ním a jeho súrodencami je 12 a 15 rokov, takže celkom významný. Tak to vnímal možno... Mala som pocit, že už zažíval to ťažšie obdobie so svojím otcom. A to pozitívne, tú takú tú slávu tých možno 20. rokov, 20. storočia, kedy starý otec chodil aj prednášal v zahraničí, v Spojených štátoch, vo Francúzsku. Bol aj na študijných pobytoch, na parížskej Sorbonne. Tak to obdobie vlastne nezažil takého rozkvetu a toho uznania, ale narodil sa do obdobia, kedy bol jeho otec síce súčasťou vtedajšej vlády ako guvernér Národnej banky, čisto ako odborník, ktorý nikdy nechcel byť súčasťou žiadnej politickej strany a už vôbec nie ideovo fašistických, ani neskôr komunistických ideológií, ale naozaj čisto odborník, ekonóm. Takže aj z tohto pohľadu mám pocit, že ho vnímal. A veľmi som cítila aj takú tú možno ukrivdenosť toho, že vlastne asi pre otca to bolo ťažké porozumieť tomu, že keď jeho otec vlastne už po druhej svetovej vojne nebol nejak extra aktívny a nebol verejne veľmi aktívny, že prečo napriek tomu vlastne ho prenasledujú a prečo napriek tomu má aj on ako syn z toho problémy a má problémy miestami až maturovať. Čisto kvôli tomu, že jeho otec je nejakým spôsobom buď súdený alebo opakovane odsudzovaný. Dokonca v jednom bode až za vlastizradu na 17 rokov. Takže v tom období môj otec bol stále tínedžer v podstate. Takže ja si to neviem predstaviť dnes, že by som neviem, 14 rokoch, 15 mala čeliť takýmto zásadným veciam, ktoré majú dopad na môj život, na moju rodinu. A možno by to bolo náročné tomu porozumieť. Ale myslím, že zároveň je hrdý na to, že jeho otec, a často ho aj spomína, často vlastne sa ním prezentuje, že je hrdý na to, že starý otec si vlastne po celý čas zachoval svoje hodnoty a svoju tvár. Vy ste to spomínali už, že ste sa vybrali ako keby po jeho stopách a tam... Viem, že ste teda tak ako plynula tá jeho anabáza, keď bol teda zatknutý v tom auguste 44, respektíve teda v septembri 44, dostal sa do tých koncentračných táborov, prešiel Flossenburgom, Dachau. Nakoniec bol teda s tou skupinou prominentných väzňov, ktorí mali byť buď vymenení, alebo teda potom popravení, keď už sa tá vojna blížila ku koncu, a prevezení do Talianska. A vy ste vlastne aj v tom Taliansku boli však? Áno, boli sme tam už niekoľkokrát aj s manželom, práve kvôli tomu, že sme chceli vidieť aj teda sa stretnúť možno s nejakými potomkami ľudí, ktorí v tom čase vlastne viedli hotel. Dnes je to, myslím, vnúčka alebo pravnúčka vlastne pani majiteľky, ktorá si ešte spomína na skupinu týchto väzňov, takže boli sme sa pozrieť aj v Niederdorfe, ktorý je nedaleko Lago di Braies, kde bola vlastne táto skupina väzňov, že ich bolo vyše 130 naozaj prominentných väzňov z celej Európy, vrátane Leona Bluma, bývalého ministra francúzskeho zahraničných vecí, bývalého premiéra francúzskeho. A mnohých ďalší, potomkovia Stauffenberga. Takže bola to taká skupina, ktorá bola zaujímavo vyskladaná a áno, zo Slovenska tam vlastne bol starý otec Imrich Karváš. A chceli sme proste navnímať a vedieť, čo vlastne musel prežívať, keď nevedel, čo s ním bude a nemohol asi v apríli 45 tušiť, že nakoniec sa podarí Američanom včas prísť aj na sever Talianska a práve aj do Lago di Braies, kde sa im podarilo vlastne túto skupinu oslobodiť. A ten príbeh vlastne pokračuje zaujímavo, že im ponúkli vlastne tejto skupine odchod na Capri ostrov, kde počas druhej svetovej vojny vlastne bol taký
oddychový tábor pre americkú armádu, a kde sa chodili vojaci trošku akože dať do poriadku, aj zdravotne, aj psychicky a mentálne. Takže tam, to vlastne, tam im ponúkli vlastne sa presunúť. Starý otec tam išiel. Myslím, že tam nejaké 3 týždne až mesiac strávil. Ešte potom oslobodení zo severu Talianska. Až následne potom sa vlastne dostával na Slovensko. Takže aj na Capri sme boli. Aj tam sme sa snažili vlastne zistiť. Dokonca sme našli aj ten istý hotel, v ktorom býval. A aj my sme v ňom vlastne pár dní strávili. Takže snažili sme sa tak po stopách vlastne histórie, aj toho kontextu, v ktorom sa ten jeho život odohrával. On bol počas toho zajatia a vypočúvania naozaj brutálne teda mučený na následky toho, teda v podstate nevidel na jedno oko vôbec, mal pourazovú epilepsiu potom, ako sa vrátil. Ako sa o týchto veciach, alebo teda keď niekto prežije takéto traumatické záležitosti, sú rodiny, kde sa o tom mlčí, kde sa o tom nehovorí, a naopak sú také, a je ich teda o dosť menej, kde sa o tom predsa len rozpráva. Ako to bolo u vás? Napríklad z toho obdobia počas jeho pobytu na Capri, aj to, čo mi otec spomínal, tak vlastne nikdy o tom otec nehovoril, že čo tam tie 3 týždne alebo ten mesiac sa reálne dialo. A určite tam bolo veľa aj snahy vysvetliť vlastne našim vtedy spojencom v podstate, čo všetko sa dialo na Slovensku počas druhej svetovej vojny a aj tie širšie súvislosti. Takže o tom napríklad nikdy nehovoril, čiže my reálne vlastne to obdobie nepoznáme, ale určite tam muselo prebiehať veľa takého, že snahy vysvetliť spojencom, že v akej situácii sa v tom čase nachádzalo Slovensko. Čo bolo jediná vec, ktorú si pamätám, alebo ktorú aj otec spomínal, bolo, že mu vlastne americká armáda, alebo teda spojenci Američania ponúkli odísť priamo z Capri ostrova talianského do Spojených štátov a odporúčili mu, aby sa už nevrátil na Slovensko. Napriek tomu, že teda vojna skončila, tak ich obavy pretrvávali o nejaký ďalší povojnový osud Slovenska, alebo teda aj Československa, a vzhľadom na to, že mal za sebou už celkom úspešné turné po rôznych univerzitách v Spojených štátoch, mal tam kontakty, bol súčasťou aj niekoľkých spolkov amerických odborných v oblasti ekonomie, tak by sa tam pravdepodobne vedel relatívne ľahko usadiť a možno by aj rodina dokázala ho nasledovať časom, ale on sa rozhodol, že nie, že sa chce vrátiť na Slovensko aj za svojou rodinou a chce ďalej žiť v krajine, pre ktorú sa snažil tú povojnovú budúcnosť pripraviť tak, aby dokázala prežiť a dokázala stavať na opäť na tých hodnotách aj slobody, aj demokracie, ktoré Slovenské národné povstanie malo vlastne v sebe niesť. Vy ste už druhá generácia, čiže vám to dáva možnosť takého väčšieho odstupu od všetkých tých udalostí. Ako sa napríklad pozeráte práve na to, že takýto slobodný človek naozaj aj mysľou, aj hodnotami sa teda stal súčasťou tejto vlády, ktorá teda bola autoritárska. Ten tam existuje aj na základe jeho spomienok zaznamenaný ten rozhovor s Jozefom Tisom, kedy teda váš starý otec mu povedal, že ja som mal všetko, čo zosobňuje, všetko to, proti čomu vy sa vyhraňujete a proti čomu bojujete. Ja som slobodomurár, moja manželka je Češka, je evanjelička. A teda ako sa na toto pozeráte? Tak bola to si veľká odvaha a úplne mu rozumiem, že do takej vlády ísť nechcel a že sa vnímal naozaj ako odborník, ktorý aj vzhľadom na tie všetky pobyty, aj na tie všetky vlastne štúdia, ktoré v zahraničí absolvoval, tak navnímaval západné trendy aj z pohľadu nejaké národného hospodárstva, ekonomiky a vedel, že takýto typ režimov, či už je to fašistický alebo komunistický režim, nemajú priaznivý vplyv na rozvoj krajiny, ani ekonomicky, ani spoločensky. Takže úplne mu rozumiem. Zároveň tiež rozumiem možno nejakej takej zodpovednosti, ktorú mohol v tom čase cítiť a vnímal, že odborne má ako pomôcť krajine počas ťažkého obdobia, ktorým
pre tú ekonomiku bola druhá svetová vojna a nejakým spôsobom snaha Nemecka vyciciavať zdroje Slovenska, vyciciavať možno zlaté rezervy a ďalšie suroviny zároveň, ktoré sa tiež na Slovensku vyrábali alebo proste s ktorými sa obchodovalo. Takže vnímala som to tak, že vlastne hľadal v tom možno taký zmysel, že ak do toho pôjde, tak čo môže urobiť preto on, aj so všetkou tou odbornou skúsenosťou, ktorú má, aby tú slovenskú ekonomiku chránil pred takýmito vplyvmi nemeckými. A to sa mu do veľkej miery podarilo, že dokázal udržať ten náš ekonomický model stále relatívne nezávislý od Nemecka a dokázal udržať aj schopnosť slovenskej ekonomiky obchodovať s krajinami mimo Európy, čo nám veľmi vlastne pomáhalo získavať zdroje zo zahraničia a zahraničné devízy a tak držať aj tú menu stabilnú. Takže sú to ťažké také morálne dilemy a niekedy aj ja im čelím. A je pre mňa v tomto on veľkou inšpiráciou, že snažiť sa vždy v živote rozhodovať z pohľadu toho, čo je pre tú spoločnosť dobré, alebo že ako ja viem tej spoločnosti pomôcť ju rozvíjať, ako viem pomôcť chrániť, ak mám pocit, že je ohrozená, alebo ak mám pocit, že sú ohrozené jej hodnoty, na ktorých stojí, tak čo ja ako jednotlivec môžem urobiť preto, aby som jej pomohla. Takže to mi asi s takou veľkou inšpiráciou. Po jeho návrate z koncentračného tábora vlastne bolo to obdobie, kým sa teda moci chopili komunisti do toho februára 48 takým tým pokojným rodinným zároveň, ale teda dostal opäť možnosť prednášať, opäť teda bol na nie že na vyslanie, ale proste vrátil sa k tej svojej, aj keď s veľmi podlomeným zdravím, k tej svojej národohospodárskej profesii. Potom teda prišiel február 48 a on dostal ponuku spolupracovať teda aj s komunistickým režimom, ktorú jednoznačne odmietol práve z toho odborného hľadiska, kedy on jasne povedal, že si myslí, že tento model nie je schopný dlhodobo teda prežiť a nie je to dobrý model na udržanie ekonomiky štátu. A veľmi rýchlo teda prišla odpoveď z tej druhej strany a tá odpoveď bola teda vo forme toho, že ho prvýkrát uväznili. On tým aj, napríklad ja, aj keď som čítala vlastne jeho knihu, ktorú tu aj mám, že Základy hospodárskej vedy z 47. roku, pripomínam, 1947, tak je to veľmi zrozumiteľne písaná práca, alebo taký zväzok, ktorý vysvetľuje rôzne súvislosti medzi ekonomikou a štátnym zriadením, medzi ideológiami a ich vplyvom na rozvoj ekonomiky. A dokonca také dve zaujímavé veci pre mňa, že už v tom období rozumel, že je potrebné budovanie nejakých nadnárodných celkov, že už smeroval k nejakej idei, nechcem povedať Európskej únie, ale možno zjednodušenie aj áno, že národné štáty aj v Európe na to, aby boli ekonomicky silnejšie a dokázali kontrovať aj veľkým mocnostiam, ako boli v tom čase vlastne Spojené štáty už po vojne, tak sa musia vlastne spájať do nejakých väčších celkov a že v tom je tá sila aj v tom je veľakrát úspora nákladov z toho, že zdieľame nejaký typ obchodovania, špecializácie na nejakých odvetviach. Takže to je jedna taká vec, ktorá potvrdzuje, že on vlastne v tých svojich myšlienkach naozaj bol ak nie európskeho aj svetového významu a že prečo vlastne chodil aj do zahraničia prednášať, alebo naozaj, že mal veľmi pokrokové idey na to obdobie. A druhá je taká, v ktorej vlastne konštatuje a verí, že ľudstvo bude čoskoro vedieť si podmaniť aj slnečnú energiu na využívanie jej zdroja pre výrobu elektrickej energie ako nejaký čistý zdroj energický a energetický. A vlastne dnes tiež už toto je realitou. Takže aj to mi dáva vlastne takú dôveru v tie jeho úvahy aj v to, že naozaj ak veril, že komunizmus ekonomicky nemá šancu prežiť, takže to nehovoril len preto, lebo bol ideologicky proti, ale že naozaj tie veci mal načítané a navnímané.
Chápem. Toto väzenie bolo pre neho tiež veľmi ťažké. Tam sa vlastne opäť, dá sa povedať, že stratil zrak takmer úplne aj teda na tom druhom oku. Vrátil sa po 18 mesiacoch, kedy to uzavreli v podstate tým, že nemali na ňo nič konkrétne, no tak si tam vymysleli v podstate rozsudok len, aby tých 18 mesiacov vedeli ospravedlniť teda tú väzbu. A v priebehu pár týždňov, respektíve mesiacov, sa stalo to, že na rodinu dopadla tzv. Akcia B, akcia byty, čo bola teda akcia, kedy komunisti chceli zabiť ako keby dve muchy jednou ranou, to znamená vysťahovať z Bratislavy tú intelektuálnu časť spoločnosti, ktorá bola schopná a ochotná prípadne robiť nejaký odboj alebo minimálne spôsobovať nejaké napätie v spoločnosti, a zároveň teda chceli tieto po nich byty, ktoré im teda vyvlastnia, ktoré im zoštátnia, dať tým novým komunistickým kádrom. Toto sa dotklo teda aj vašej rodiny a mala byť vysťahovaná do Modrého kameňa, do veľmi nevyhovujúcich podmienok. Túto akciu B v 53. sa dotkla našej rodiny, tak tu otec veľmi intenzívne spomínal vlastne celý svoj život. A myslím, že tá ho si tak najviac zasiahla, pretože bol pri tom. A bol pri tom, aj keď si potom vlastne prišli v kožených kabátoch v podstate komunisti po otca opäť do väzenia. Takže on bol ten, ktorý sa s otcom sťahoval vlastne preč. Že to vysťahovanie sa týkalo v podstate môjho otca a starého otca, lebo jeho vlastne súrodenci obidvaja už boli v podstate dospelí a dokázali sa nejakým spôsobom o seba postarať. Čiže otec nakoniec neskončili teda v Modrom kameni, nakoniec sa im podarilo dostať, podarilo je také možno nie úplne ideálne slovo, do Tatranskej Lomnice v tejto situácii, kde mali takú rozostavanú chatku, ktorá v podstate nejak rodine patrila, čiže si ju dokončovali postupne, ale bolo im umožnené dovolené vlastne v nej žiť. A otec na to obdobie spomínal tiež tak rozporúplne. Bol síce malý, mal 9 rokov. Mal 9 rokov, čiže nejaké takéto jeho vyžitie a športové a stretávanie sa proste na vzduchu, v prírode, s kamarátmi, že tomu mám pocit, že zostalo vlastne celý život. A ja som od malička naozaj, že ja som ledva vedela chodiť a už sme boli v Tatrách na turistike každé leto. Takže naozaj sme poctivo od malička chodili práve pre tie jeho spomienky, ktoré mal z toho obdobia. A tak som si vlastne vybudovala ja vzťah veľmi rýchlo k Vysokým Tatrám. Vnímam, že väčšina rodiny nevníma toto obdobie pozitívne, ani pobyt otca vo Vysokých Tatrách ako nejakú pozitívne obdobie. A ja som sa preto rozhodla, že ak budem mať teda svadbu niekedy, tak som navrhla aj manželovi, už terajšiemu, že by sme tú svadbu mohli mať vo Vysokých Tatrách a práve v Tatranskej Lomnici, v mieste, kam aj starý otec chodieval ešte keď tam bol a keď tam žil, s cieľom nejako prekryť takú tú negatívnu skúsenosť rodinu s nejakou novou, pozitívnejšou a skúsiť ten príbeh vlastne nejako pretaviť do pozitívnej budúcnosti v rámci rodinnej nejakej histórie. Takže som rada, že sa nám to podarilo. To verím, že to bolo veľmi ťažké obdobie, pretože on mal 9-10 rokov. Otec bol prakticky nevidiaci v rozostavanej chatke, kde vlastne o všetok to základné prežitie sa vlastne musel starať váš otec ako malý chlapec, pretože toho prvého pol roka tam boli sami s otcom, kým vaša stará mama, čiže jeho mama zabezpečovala to, aby sa tu v tej Bratislave nejako tie dve staršie deti teda dokázali uchytiť. Čiže to obdobie muselo byť naozaj veľmi náročné. A tá Tatranská Lomnica je teda pre vás takým symbolom v rodine, že vy ste, ako ste spomínali, urobili tú pozitívnu spomienku, ale zároveň pre nich to bolo miesto, kam aspoň občas sa chodili vlastne najesť teplého jedla. Mm-hmm. A potom po, myslím, že v 6-7 rokoch im povolili vrátiť sa do Bratislavy, ale s tým, že teda nie do pôvodného bytu, ale do úplne iného jednoizbového malého bytu v širšom centre mesta, a už to vyzeralo, že sa ten život nejakým spôsobom upokojí, že vlastne váš starý otec sa prestal akokoľvek angažovať, pochopil, že čím viac ho bude vidno, tým to bude väčší problém. On už bol vlastne na invalidnom dôchodku.
A napriek tomu, že teda úplne odišiel z toho akéhokoľvek spoločenského, hospodárskeho života, tak ten režim si ho opäť našiel a to je tá druhá skúsenosť vášho otca, kedy si pre neho prišli páni v kožených kabátoch z Eštebe, dokonca priamo teda z Prahy. A nebolo to oddelenie z Bratislavy. A Imricha Karvaša opäť teda obžalovali a opäť odsúdili na tých 17 rokov. To bol v podstate ten vykonštruovaný proces, ktoré sa v tom období diali úplne bežne. A starý otec bol rovnako obeťou, takže bol to taký proces Karvaš a spol, kde bolo ako viacero ľudí, ktorí sa ani navzájom nepoznali, v podstate daní dokopy ako jedna skupina, ktorú sa súdilo a áno, a starý otec dostal vlastne 17 rokov, takže niekedy tiež som sa zamýšľam nad tým, že po toľkých rázoch, že ako sa naozaj musel cítiť, keď v podstate každých pár rokov prišla, keď už mal pocit, že sa dostáva z toho najhoršieho a keď už mal pocit, že teda už možno konečne bude lepšie, tak vždy prišlo niečo, čo možno ešte prečilo jeho očakávania, že až kam to ešte môže zájsť, až na aké dno. A niekedy to tiež tak vnímam paralelne so súčasnosťou aj s dneškom, že ľudia si kladú otázky, že kam až na aké dno môže nejaká spoločnosť, aj Slovenska možno zájsť. A že on sa v podstate podľa mňa nikdy úplne nevzdal toho, že bude lepšie, že bol večný optimista, aj to je o ňom celkom známe, aj v rodine, že nikdy nepodlahol takému tomu zúfalstvu, beznádeji, že ten boj je prehratý a teda, že na Slovensku nikdy slobodne ani demokraticky ľudia žiť nebudú a nebudú súčasťou západného sveta a kultúry. Myslím si, že vždy veril, že nakoniec sa to podarí zmeniť, lebo veril v silu jednotlivcov, ktorí to nevzdajú, tak ako to nevzdal on. Takže dúfam, že to platí aj pre súčasnosť. Ako sa vtedajší režim vlastne podpísal na deťoch Imricha Karvaša? Otec mal, asi to je také najbližšie pre mňa, že otec mal problém v podstate vyštudovať vôbec vysokú školu. Najprv ho nechceli pripustiť ani k maturite? Najprv ho nechceli pripustiť ani k maturite. Potom nakoniec vlastne, keď sa už otec nejako vrátil z väzenia, tak teda na veľa mu umožnili zmaturovať. Ale nejaká možnosť ísť študovať na vysokú školu, to, čo by som chcel, tak ako sme dnes sa stredoškoláci zamýšľajú nad tým, že kam pôjdu, nielen, že čo pôjdu študovať, ale aj kam pôjdu študovať a či to bude na Slovensku, alebo to bude niekde v inej krajine, tak to vtedy absolútne nebola pre otca téma a v podstate mal jedinú možnosť pokračovať nejakou nadstavbou strednej školy stavebnou, počas ktorej vlastne už pracoval veľmi intenzívne ako v podstate robotník a snažil sa opakovane každý rok dostať na vysokú školu a jediná vysoká škola po troch rokoch, na ktorú sa mu podarilo dostať, bola stavebná fakulta. Čiže vyštudoval zde stavebné inžinierstvo a pozemné stavby a tomu sa potom aj celý život ďalší venoval, ale myslím, že jeho pôvodná predstava o tom, že možno pôjde v otcových šlapajách a veľmi je mu blízke aj národné hospodárstvo. Bol aj medzi zakladateľmi štátneho fondu rozvoja bývania. Čiže v tej jeho oblasti tiež hľadal nejaké možnosti rozvoja v prípade bytovej napríklad otázky. A niečom som to asi zdedila aj ja, že napriek tomu, že som vyštudovala diplomáciu, európske záležitosti, teda v Bratislave na Ekonomickej univerzite v Paríži, na tej Sorboni, kde, to sa možno k tomu vrátim, že otec si veľmi želal, aby som teda študovala aj ja na parížskej Sorbonne a ja som to odmietala, lebo som sa nechcela proste podvoliť nejakej vôli môjho otca, ktorý si tým možno liečil nejaké alebo sa snažil nejakým spôsobom vysporiadať s tým príbehom aj toho starého otca a tým, že on nemohol možno študovať v tom zahraničí, tak ako by bol tiež býval chcel. Tak som to odmietala, ale nakoniec nesúvisie s môjim otcom sa mi podarilo dostať na Erasmus a do Paríža a potom vlastne som tam aj zostala. Urobila som
skúšky na odbor Európske štúdia na Parížskej Sorbonne univerzite a prijali ma. Takže nakoniec vlastne, aj keď som pôvodne nechcela, tak nejakou proste zhodou okolností som sa na tú školu dostala. Takže niečom je ten príbeh trošku podobný a presne ako je to už o tej druhej generácii, tak aj tie možnosti vlastne moje už boli našťastie iné, ako mal otec. Takže spätne chápem, že prečo možno na niektoré veci viac tlačil, ako by som ja očakávala. Ovplyvnil starý otec váš život? Ak áno, ako? Hej, veľmi ovplyvnil. Určite je to moja najväčšia inšpirácia v živote. Myslím, že už na strednej škole, keď teda som začala vnímať viac, aj si viac študovať o dejinách, aj takú tú nadprácu som robila, lebo som mala pocit, že z hľadiska dejín Slovenska sa neučíme dostatočne, respektíve niektoré obdobia alebo úlohy niektorých osobností sme nemali celkom dobre vysvetlené. A ja som vlastne práve vďaka tej osobnosti starého otca dokázala vnímať, že čo sa v tom období dialo a s čím všetkým on prišiel do kontaktu a čo všetko sa mu vlastne za ten celý jeho život udialo. A že on sa nikdy nezlomil a vždy od začiatku do konca mal jasno v tom, že aké sú jeho hodnoty a zase tá sloboda, demokracia, proste taký rozvoj krajiny, práca pre tú krajinu bez ohľadu na dôsledky. A niekedy je taká odvaha urobiť veci, za ktoré človek neskôr bude niesť zodpovednosť. Nie, že by robil niečo zlé, ale skrátka možno ten daný režim to neuznáva ako zásluhu za nejaký ďalší rozvoj krajiny. Takže aj tá odvaha urobiť správnu vec v ťažkom období, a vtedy naozaj išlo o život, že to boli rozhodnutia o živote a o smrti doslova. Tak dnes to také dramatické nie je, ale myslím, že stále je veľa dôvodov a veľa priestoru, kedy človek sa potrebuje rozhodovať na základe nejakých hodnôt veľmi konkrétnych, a tie si stále veľmi vážim a vnímam ich úplne rovnako ako on. A to je naozaj, že hodnota slobody, demokracie, rozvoja našej krajiny západným spôsobom a naozaj taký individuálny rozvoj každého človeka, aby mal priestor rásť a rozvíjať sa tak, ako si žela. Takže v tomto sa u nás v rodine hovorí, že nie meno robí človeka, ale človek robí meno. Čiže nie je to o tom, že človek si berie iba jeho meno, ale že skôr sa snažím žiť taký život, aby som to meno naplňala obdobným spôsobom. To je veľmi pekne povedané. Moja skúsenosť je, že my máme v tých moderných dejinách relatívne dosť príbehov a ľudí, ktorí mali tú odvahu a tú statočnosť a dokázali si povedať, že im to stojí aj za to, čo môže nasledovať, lebo nikto z nás dopredu nevie, aké tie následky budú, ale áno, dá sa predpokladať, že nejaké budú. A ak teda urobíme niečo, čo ten režim nepovažuje za vhodné alebo za dobré v tom období, ale veľmi málo si ich pripomíname. Máte tiež taký pocit? Mám. Myslím si, že sa to už zlepšuje. Uh-huh. Že keď to porovnám dnes versus možno 10 aj rokov dozadu, tak mám pocit, že už je oveľa viac povedomí ľudí a viac sa rozpráva o našich hrdinoch. Aj Slovenského národného povstania, ale teda nie len. A že sa im dáva viac priestor aj v médiách, aj rôznym spracovaním, vrátane teda starého otca, že cítim, že to povedomie rastie, ale samozrejme určite na to, aby sa dostalo masovejšie k ľuďom, aj k mladým ľuďom, aj na školách, to určite nestačí. Že mám pocit, že stále je to nejaká úzka skupina ľudí, ktorá tieto informácie má, lebo po nich ďalej báda a snaží sa dozvedieť viac, a v tomto aj Ústav pamäti národa robí svoju prácu a aj ďalšie organizácie ako Postbellum a ďalší, ale a stále to nie je taký ten masový, nechcem povedať, že komerčný štýl. Ja som mala v nejakom bode aj záujem
aby ten príbeh starého otca bol aj nejakým spôsobom hraným filmom spracovaný, ale tak, aby naozaj sme dokázali osloviť, že čo najväčší počet ľudí tým jeho príbehom. Lebo si myslím, že práve cez nejaké také príklady, inšpirácie, osobnosti. Ja som mala to šťastie, že som ju mala v rodine, ale veľmi veľa ľudí možno takú inšpiráciu nemá. Hľadá a aj by chcelo, ale možno len nepozná takýchto hrdinov, tak ako môžeme aj mladým ľuďom vlastne pomôcť sa k takým dopracovať a možno im to môže naozaj že zmeniť život. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas a boli ste teda ochotná nám prisporozprávať o vašom starom otcovi a o tom, ako ho vnímate vy, ako ovplyvnil vám váš život. A už len z tohto krátkeho rozprávania je cítiť, že sa to naozaj stalo. Ďakujem ešte raz. Ďakujem pekne ešte raz za pozvanie a aj za záujem. Ďakujeme, že ste nás sledovali a počúvali. Ak máte radi históriu, zaujímajú vás práve takéto príbehy historických osobností, staňte sa našim fanúšikom na Facebooku jojhistory.sk. Máme tam množstvo podobných zaujímavých rozhovorov, článkov a videí. Ďakujeme ešte raz, že ste nás sledovali a počúvali. Dovidenia, do počutia na budúce.